Kazári tu prišli, ale sa báli hôr. Takíto chudáci tu, čo boli, ušli do tých hôr a oni potom aj ostali tam. To je ten začiatok asi toho vzniku tých hlasov. A potom oni sa tam usadli a mali svoje majetky okolo dookola. Oni žili z tých majetkov, ktoré mali okolo toho lazu. Valašská Bela, keď existovala už v 13. storočí, založili ju zemepáni Faluši a Rudnaj. Názov Bela dostala obec od potoka Belanka, ktorý má bielu vodu, tečúcu vápencovými skalami. Iní odvodzujú meno Bela od toho, že za tatarského pádu do Uhorska 1242-44 na belanských salašov ukrýval sa uhorský kráľ Bela IV. Obec Valašská Bela leží na nadmorskej výške 482 metrov nad morom v juhovýchodnej časti Strážovských vrchov. Svojou rozlohou 6474 hektárov sa razí medzi najrozsiahlejšie obce na Slovensku. Nakoľko je to láznická obec, jej chotár je veľmi rozľahlý a kopcovitý. Belánska dolina siaha od Klynu až pod najvyšší vrch chotára po Holoku. Kým ústredie obce leží v doline rieky Belanky, je lazy, ktorých je dochovaných 77, sa túlia roztratenou na úbočiach kopcov. V roku 1932 z celkového počtu 4400 obyvateľov až 3080 bývalo na lazoch. Dnes je veľa lázov opustených a staré domy sa prebudovali alebo prerábajú na rekreačné chalupy v súkromnom vlastníctve majiteľov.
Významnou sa obec stala hlavne vďaka kvalitnému tabuľovému sklu, ktoré do sveta rozšírili podomoví sklári a oknári. Pôvod oknárstvu vo Valašskej Belej dali počiatky výroby skla v Gábelskej sklárni, ktorú založili jezuiti v roku 1747. Svoje výrobky miestna skláreň dopravovala po úzkokolajke Ilava z Liechov Gábel. V roku 1956 bola výroba premiestnená do ústredia obce Valašská Belá, kde sa venovali brúseniu olovnatého kryštálu. Nové výrobné družstvo dostalo názov Kryštál Sklárske ľudové družstvo Valašská Belá. V roku 1965 sa družstvo presťahovalo do nových priestorov. Okrem brúsenia sa venovali už aj maľovaniu porcelánu a výrobe ozdobných zrkadiel. V roku 1996 bola vybudovaná sklárska huta, kde sa začala ručná výroba skla. Ale po niekoľkých rokoch sa objavili problémy s odbytom a to priviedlo najmenšiu slovenskú sklárskú hutu do konkurzu. Tak ako podnik postupne upadal, bolo prepustených mnoho odborníkov na prácu so sklom. Jednou zo šancí bolo založenie si vlastnej firmy. Raritou je dodnes fungujúci sklársky skanzen, v ktorom máme možnosť si pozrieť ukážku klasickej výroby, fúkania a tvarovania skla. Výučba detí prebieha v budove základnej školy, ktorá bola postavená v roku 1950. O výchovu a vzdelávanie žiakov sa stará 21 pedagógov a 12 nepedagogických zamestnancov. Okrem klasickej výučby majú deti možnosť navštevovať aj rôzne športové, kultúrne či náučne ladené krúžky. V obci sa dodnes dodržiavajú viaceré spoločenské zvyky a tradície. Patria k nim pochovávanie basy, stavanie mája, oslavy Medzinárodného dňa žien i detí, kreované sprievodná tvorivá metóda, hodovanie na Michala,
a spoločné slávenie príchodu nového roku. Belani mali kostôl v dedine, kedysi, drevený, a ten im vyhorel. Tak sa potom akože rozhodli, že by spravili murovaný z kamena kostôl, ktorý by im nezhorel. Postaviť ho chceli tam, kde stal ten drevený. No a keď ho začali stavať, že mládenec sa zastavil pri nich. No a hovorí, že prečo si ho nepostavíte tam na ten kopec, tu nad dedinou. Že zle by sa tam chodilo starým ľuďom, že v zime šmíka sa a tak, že lepšie bude tu v dedine, keď po rovine, že príde ku kostolu a tak. No a on tak hovorí, že dobre, no však, ale lepší by bol hore na tom kopci. A aj tak akože odišiel a oni pokračovali v tej robote. A zrazu už začalo diať také veci, že ako čo cez deň postavili a na druhý deň chceli pokračovať, tak to, čo postavili, už tam nebolo. Tak sa čudovali, že kto im to robí, že či si one, tak začali si to strážiť. Ale že jak prišla polnoc, každý ten chlap, akože, alebo aj dvaja, keď boli, strážili, že zaspal. Že ani nechtiac, ale zaspali. A prešla taká určitá doba týmto dohadovaním a tomu, že sa to tak nedialo dobre. A zrazu, že ten mladý muž, keď sa vracal po nejakej dobe, akože z oného, či kde išiel, to tak praví, že tak čo, stávate? No, že stávame. A čo, voľaký ste smutní, že no nedarí sa nám. Že volá, čo sa nám deje s tým, že čo postavíme, že to nám zmizne a že nedarí sa nám tá robota tu. No ale on hovorí, prečo stávate dva kostoly? Aké dva kostoly, že stávame tam? No tak jeden stávate tu v dedine a druhý stávate hore na kopci. Že my tam nestávame žiadny kostol. No ale poďte sa pozrieť. Vyšli hore na ten kopec, a tam bolo toľko vystávané ako v dedine. A oni zostali z toho prekvapení, že jak sa to tam mohlo stať, že ako to on vedel, a on tam už nebol. Hneď si tí ľudia začali, že to bola asi Božia vôľa taká, že treba to postaviť len tu a že asi bol to aký anjel, alebo... No tak sa rozhodli potom dostávať ten kostôl na tom kopci, tak sa tam aj postavil. No a tento kostôl je na tom kopci dodnes. Obyvatelia Valašskej Belej sú prevažne kresťansky založení a viacerí z nich sa aj aktívnym spôsobom podieľajú na budovaní farnosti v obci. Jednou z tradícií, ktorú každoročne na sviatok Najsvätejšej Trojice podstupujú, je púť do Rajeckej Lesnej.
K ďalším spoločným akciám farníkov patrí rodinná krížová cesta, farská opekačka, jasličková pobožnosť, dobrá novina či viaceré detské sväté omše. Unikátnou tiež býva floriánska svätá omša, ktorá sa koná za účasti miestneho dobrovoľného hasičského zboru a ktorá je zasvetená ich patrónovi svätému Floriánovi. Pôvodným zamestnaním Pelanov bolo pasenie oviec a salašníctvo. Tiež sa venovali poľnohospodárskym prácam a chovu dobytka. Občania dlho obrábali pôdu len starosvedským spôsobom. Orali dreveným pluhom s okovaným lemešom a na poliach sa pracovalo ručne iba s motikami a rýžmi. Mnohí dodnes obhospodarujú svoje polia a dopestujú si pre seba úrodu na obživu. Vo veľkom sa chovu hospodárskych zvierat venuje miestna spoločnosť Čierna Hora, ktorá vznikla z niekdajšieho štátneho majetku. Sústreďuje sa hlavne na chov oviec a hovädzieho dobytka. Spoločnosť preslávila jej brinza už v roku 2009, ocenená na podujatí Ovenálie Východná ako najlepšia brinza na Slovensku a aj v súčasnosti sa umiestňuje na popredných priečkách v týchto súťažiach.
Dobre, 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 dobre,